Dlhoročná stálica bardiovského futbalu Jozef Kukulský opúšťa mužské Ačko. Po zvyšok sezóny bude nápomocný bardiovskej farme. Tá sa v tretej najvyššej futbalovej lige trápi. Tu by možno nebol využitý 100% jeho potenciál, pretože on má pro licenciu UEFA, takže to by bolo nevyužité, keby len kde si robil asistenta. Keďže Partizán Bardejov sa začiatkom októbra vydal cestou niekoľkých realizačných zmien, tak na trénerskej lavičke už bolo poriadne tesno. Príchodom Belgičana Hajrudina Nuhiča sa z hlavného trénera stal asistent. Máme tu projekt, kde prišli dvaja tréneri zo zahraničia. Pán Palša pri nich ostáva naďalej. A pán Kukulský povedal, že radšej by pomohol tých novejších, kde by samozrejme bol hlavným trénerom. Ako poznamenal prezident klubu Stanislav Soroka, tak za jeho odchodom nehľadáme osobné spory v klube, či momentálne neuspokojivé výsledky druholigového Partizána. V tejto súvislosti sme kontaktovali aj bývalého trénera. Ten nám na naše telefonáty neodpovedal. Nehľadal by som za tým, že bol vyhodený, alebo nedaj Bože nejaké negatívne tieto správy nie. S pánom Kukulským sa dohodlo, aby aj on ten svoj potenciál trenerský bol využitý na 100%, aby pomohol Bardejovské najsi jednak v tréningovom procese a jednak taktiež, aby dohliadol na hráčov z Partizána Bardejov, ktorí prídu. Jozef Kukulský, tzv. Kuky, ako ho familiárne v klube nazývajú, je najdlšie pôsobiaci tréner v histórii klubu. Za sebou má veľa úspechov, ale aj rôznych káuz. Počas svojej aktívnej trénerskej kariéry vystriedal niekoľko futbalových klubov. Začínal doma v Bardejove v roku 2008, neskôr pôsobil v Liptovskom Mikuláši, Geraltovciach a pomohol aj štvrtoligovým Raslaviciam. Farbám Partizána Bardejov sa vrátil ako asistent trénera v roku 2019 a posledný rok už pôsobil na poste hlavného trénera. Po predčasne ukončenej minulej sezóne vyskladal mužstvo na novo a po odohraných 12 kolách sa lúči s bardejovským Ačkom. Veríme, že už bývalý tréner sa nelúči s Partizánom na dobro a v budúcnosti ešte bude nápomocný. Predsa pod jeho vedením si Hornošarišania polepšili zo 4. do 2. najvyššej slovenskej futbalovej ligy.